Minimálne a maximálne poistné v roku 2024. Zmena výšky odvodov do poisťovní sa dotkne nielen samostatne zárobkovo činnej osoby, ale aj všetkých zamestnávateľov a zamestnancov. Od 1. januára 2024 sa mení výška odvodov na sociálne poistné takto. Minimálny vymeriavací základ bude 652 eur, z toho minimálne poistné 216,13 eur. Maximálny vymeriavací základ bude 9128 eur, z toho maximálne poistné 3025,93 eur. Minimálne poistné pre dobrovoľne poistenú osobu bude 229,17 eur. Maximálne poistné pre dobrovoľne poistenú osobu bude 3208,49 eur. Od 1. januára 2024 sa mení výška odvodov na zdravotné poistné takto. Minimálny vymeriavací základ bude 652 eur, z toho minimálne poistné 91,28 eur. Minimálne poistné pre odvod zdravotne postihnutého bude 45,64 eur. Maximálny vymeriavací základ tu nie je a teda ani maximálne poistné, horná hranica neexistuje. Samostatne zárobkovo činné osoby budú poistné v novej výške prvýkrát uhrádzať v lehote do 8. februára 2024 za mesiac január 2024. Je vhodné si vždy na začiatku kalendárneho roka upraviť trvalý príkaz v banke a tiež skontrolovať príslušný variabilný a špecifický symbol, ktorý jasne identifikuje platiteľa. Upozornenie. Od 1. januára 2024 sa zvyšujú zdravotné odvody samostatne zárobkovo činnej osoby o 1%, čiže zo súčasných 14% na 15%. Zákon zatiaľ nie je podpísaný prezidentkou Slovenskej republiky a preto na záväznosť a účinnosť tohto zákona je potrebné si ešte počkať.